V súťaži Esprit 2015 za najlepší jazzový album roka sú ďalej nominovaní Ľuboš Šrámek a jeho East European Ensemble s albumom White Dream. Lukáš Oravec kvartet a nahrávka Piotrology. Martin Uherek a jeho debutový album Walking My Own Way. Miloš Železňák trio a album V bezvetrí a bezčasí. Ondrej Juráši a jeho album Post. Pavel Morchovič trio a projekt Awaken. Saxophone Syncopators, Good Morning Ragtime. Sisa Michalidesová a Benito González a ich spolupráca na albume Dream Rhapsody. Sisterhood of Klangpedal s albumom s rovnomenným názvom.